Ahoj, moje meno je Andy a vítam vás v ďalšom videu GTA Online. Ešte predtým, než začneme, ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like, ak ešte nie ste odberateľom, dajte odber, pretože to pomáha kanálu rásť a ak chcete ďalšie videá ako práve toto, tak buďte si istí, že ma podporíte práve nejakým tým lajkom alebo odberom. Bez ďalších kecov ideme teda rovno k videu. Tak, robili sme zo pár biznisov, tak mohli by sme ísť do free modu a niekoho nasrať, nie? Vieš, čo na mysli? OK. Tak ideme teda na to. Idem najprv po auto a uvidíme, koho nájdeme. A skúsime ho nejakým spôsobom robiť si z neho srandu, vyprankovať ho. To bolo najlepšie. Tak, mám auto. OK. Tak ja rozhodím ven. Takže schválne. Hej. Čekaj, vypnem si joby len sekundu. Čekaj. Okej. Ups. Aj. Tak jak si sa mal zatiaľ? Včera. Tak. Hej. Išlo to. Som rozmýšľal, kúpil si si už aj nejaké nové auto odtedy? Jo, kúpil. Zaujímavé. A čo to bolo za auto? Kámo. Taurus je dobrý. Pegasus z Orusu. Z Orusu, hej, to je to nové. Toto je Pegasus Taurus a... stojí iba 500 tisíc, takže celkom zaujímavá kúpa. Je to SUVčko aj celkom rýchle, len... má na hovno brzdy, bohužiaľ. Dobre, tak si ideme teda vytipovať našu prvú obeť. Oh, ten civilista sa tam zrazu z ničoho nič objavil. Keď vidím jednoho pri kasine, tak sa môžeme ísť na neho pozrieť. Máme si off the radar. Á, dal si pasiu. Sakra. I'm guessing you don't want a back rub. How can I help? Okay, going dark. What? Vážne? Ďalší civilista, ktorý je asi na drogách proste, alebo ja fakt neviem už. Počkej. Myslím, že na terase ten jeden. No, tu je nikto. Zlatá Audina. Okay. Nevyzerá. Počkej, on spadol. Počkej. Sone, bacha, má tento atomizer. Ne, no, jo, na dole. On je hore, no, na tej terase. Počkej. Mm-hmm.
Daj mi sekundu. Okej. A pripoj sa do organizácie. Vytroníme. Actually. Okej, poď do helikoptéry. Ja ešte za tým neprišiel táto zvonka. Aha. To nebudeš moc nastúpiť. Nevadí. Čekaj. Friends. Aha, musíš sa odpojiť, inak to nepôjde. Jo, ja mám svoj vlastne. OK. Boha, tá helikoptera je obrovská. Okej, poďme sa si k nemu priblížiť. Podľa mňa ona nevie, že sme tu. Na tej terase. Počkaj, poď stealth, hej. Ja ho skúsim dať dozadu. Kámo, ten vôbec netuší. Ten vôbec netuší. Proste vôbec. Dobre, ti tu je bazén, počkaj. Opatrne. Jak môže byť niekto tak sprostý proste, že celú dobu tu strieľa? Kámo, opatrne. Potichu. Kámo, opatrne, fakt že opatrne. Kámo. To je nejaký AFK, to je bio, počkaj, ja ho skúsim zhodiť. What? Čo ti dá? Jak sa zdrval, kávo, jak sa zdrval. Fú, tak to bolo pekné, pekné. Ona sa ťa čo ti dá? Ona sa stiať. No, a fakt. Počkaj, ja si ho dám. Čo ti dáva? Aha, už ho vidím. Tu má kokot. Dostal. Dobre, tak tohto som si uložil, kámo. Ten bol dobrý proste, jak som ho šupol dolu proste. Čo ja si tomu dodaj, ale že, ale to bol proste taký kokot, kámo. A potom on ma tam mohol zabiť a proste on ma nezajebal vôbec. Dobre. To je v pohodičke, to odvoláme. Tak. Kámo. Hej, ale to bol proste... Lol, jak som ho zhodil. To... Ne, jo. Si som si nikdy nemyslel, kámo. Sednu dozadu, jo. Hej, môžeš, povie. Čo, pojeme asi do ofisu, aby som sa osprchol, alebo jak ma strieľať, začal do mňa strieľať, tak... Som celý od tých guliek. Kámo. Pekla, si abilities. Tam aj ghosta radšej. Je tu jeden zo stíhačkov, takže radšej som dal aj ghosta. Okej. Teraz by sme si mohli zobrať Akulu. Dobrý nápad.
Hej, nikto nás nebude vidieť. A medzi tým by sme niečo mohli vymyslieť na toho ďalšieho. Aj keď ešte neviem čo. Ale tento bol podarený proste, on tam stále strieľal do jednoho bodu. Ale tak nebol AFK, vidíš? Ja som myslel, vieš, že používal makro, kámo, že používal makro a že má úplne v piči, že... Ale proste, ale jak som sa... No. A stále na tom istom mieste a vôbec si ma nevšimol, jak sa k nemu zozadu blížim, to bolo proste po piči. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like. A ešte nie ste odberateľom, dajte odber. Učím sa s vami a uvidíme sa v ďalšom videu. Majte sa. Čau.